Kto som ja? Moje meno je Natália Vyčápiová, som mentorka osobného rastu. Pomáham ľuďom spoznať svoje skutočné ja. Ale prečo som sa dostala k tomuto titulu? O mne treba vedieť, že vybudovala som druhú najväčšiu tlačiareň na Slovensku do mojich 30 rokov. Podnikám od svojej 18 a ako 30-ročná som už vyhrala ocenenie Podnikateľka roka, potom Slovenka roka a takto sa to nabalovalo, žila som úspešne svoj život. Až do tej chvíli, kým zrazu som všetko stratila. Prečo sa to stalo, alebo ako to vôbec mohlo stať? Až následne som došla na to, kde som urobila chybu. Urobila som chybu tam, že žila som svoj život nie podľa seba, ale celý život som chcela vyhovieť môjmu otcovi. Áno, bola som vychovávaná ako chlapec, lebo otec veľmi túžil po chlapčekovi, ale 2 dievčatá sa narodili. Takže ja som bola tá staršia, ja som dostala tú úlohu od môjho otca, že všetko treba dosiahnuť 100%, lebo ja musím reprezentovať našu rodinu. Áno, týmto odkazom, čo som dostala do mojej vienky, som začala žiť svoj život. Áno, som bola dobrá pri učení. Áno, som sa stala rýchlo s úspešnou podnikateľkou a žila som život a furt som čakala, že kedy príde to šťastie. A predstav si, že keď v roku 2012 som otvárala už ďalšiu moju tlačiarenskú fabriku a organizovala som pre seba krásny event a postavila som sa na javisko a som si myslela, že to je najväčší cieľ, čo som mala a že teraz budem šťastná, to šťastie neprišlo. Stála som tam na javisku, stála som tam na drahom evente a vo mne bola absolútna prázdnota a žiadne šťastie. Tedy sa stalo, že po tomto okamihu som stratila svoje podnikanie, ale stratila som aj samú seba, lebo nevedela som, že kto som a čo je mojou úlohou na tomto svete. Skrz toho som dala na cestu sebaspoznanie a vďaka sebaspoznaniu mám tu pre teba tento program Spoznaj svoje skutočné ja. A teraz pozrime, aký je rozdiel medzi týmito dvomi ľuďmi. To som ja, stará Natália a aj nová Natália. Áno, navonok možno, že poviete, že je to skoro to isté, ale s akými pocitmi žijem svoj život, tak to je obrovský rozdiel. Stará Natália žila s pocitmi hanba, výčitky svedomia, strach, nenávisť, túžba, chamtivosť, hnev. A nová Natália žije odvážne, ochotne, schopne, prežívam lásku, radosť, mier a pokoru. Som pisovateľkou knihy Spíš ty svoj osud. A áno, do tej knihy veľmi krásne som napísala, že ako žila stará Natália a ako žije nová Natália a ten prechod sebaspoznania veľmi úprimne som vám napísala, aby ste mohli z toho zobrať aj príklad pre váš život. Buddha hovorí, že uvedomelý človek je ten, ktorému žiari na tvári vnútorná krása. A áno, presne túto spätnú väzbu dostávam naspäť od ľudí, ktorí poznali aj tú starú Natáliu, že vidíme, že navonok si to ty, ale aj tak z teba ide úplne iná energia.